Prvý júlový víkend pripravili LCF Púchov Branč a Top Fans premiérový ročník turnaja fanklubov v malom futbale pod názvom Top Fans. Na umelej tráve v Malých Kočkovciach si futbalisti mohli zahrať za svoj obľúbený klub proti veľkoklubom ako Arsenal, AS Rím alebo Neapol. Tradičný turnaj s netradičnými družstvami. Koho to bol nápad? No, nápad to bol náš fanúšikovskej skupiny liverpoolskej. Sme to chlapci, ktorí sa stretávame pravidelne pri sledovaní zápasov mužstva Liverpoolu. Každý rok robíme také ukončenie, gulášik, varíme niečo, opekáme. No a vznikol nápad, prečo nezavolať na takúto akciu aj iné fankluby. Sú tu mužstva z Trenčína, sú tu mužstva z Považskej Bystrice, to sú hlavne fanúšikovia Spartaku Trnava. Sú tu mužstva hlavne z okolia Púchova. Záujem o tento turnaj bol vyšší, z kapacitných dôvodov mohlo hrať len 8 družstiev. Hralo sa v 2 štvorčlenných družstvách, ako správni fanúšikovia aj tu fandili tým svojim. Starajú sa fanúšikovia o to, rodinní príslušníci, všetci, a o to nám hlavne išlo. Podporiť trnavský fanklub prišiel z Trnavy generálny manažér Spartaka Trnava Viktor Blažek. Hrá tu Spartak Trnava, tak nemal by som chýbať, prišiel som ich pozbudiť chalanov a som rád, že to zvládli a že úspešne reprezentovali náš klub. Nedalo nám neopýtať sa, ako pokračujú finálne práce Trnavského štadióna. 22.8. by malo byť slávnostné otvorenie. Už predtým sme informovali o kluboch, ktoré prídu na ten slávnostný ceremoniál. Pripravuje sa samozrejme program a verím, že to bude dôstojné otvorenie takého stánku, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších v Strednej Európe. Prvý semifinálový zápas medzi Arsenálom a Trenčínom skončil nerozhodne 1-1. Zápas rozhodli až penálty a tá víťazná bola z kopačky Daniela Pilného. Tak pred včerajšou prípravou, ako sme sa dozvedeli, že ledva sme zohnali brankára, ťažko takto 5-6 chalanov nájsť, čo fandia Arsenalu, tak nakoniec po prvom zápase sme vlastne vstúpili do turnaja úspešne, tak sme sa snažili natiahnuť čo najďalej v sériu. V semifinále už bolo také teplo počasie, strašné celkom na futbal. Už ubídali fyzické sily, tak sme radi, že sme to zvládli. Prečo Arsenal? No, síce sa im hovorí, že sú väčšie druhy, ale vlastne hrajú najkrajší futbal podľa nás na svete, tak preto im fandíme. V druhom semifinále Tottenham smolne prehral až v posledných sekundách z AS Rím. Trošku sme mali nešťastie, že vlastne zranil sa nám hráč, sme sa na to sústredili a v posledných sekundách nám super dal gól. A dneska je to úplne parádne, že nejde tu hlavne o víťazstvo, ale ide tu o dobrú náladu a takú pohodu na ihrisku. Vo finále Arsenal vyhral nad AS Rím 3-0. 2 gólmi prispel Pilný. Ten bol za 8 gólov vyhlásený za najlepšieho strelca turnaja. V boji o 3. miesto rozstrieľal AS Trenčín Tottenham 4-0. Mimo futbalu sa súťažilo aj v kope netradičných sedmičiek. Z asi 20 odvážlivcov sa to podarilo len Štefanovi Hlaváčovi. Súčasťou turnaja bola aj bohatá tombola a najväčším lákadlom bol dres Liverpoolu s podpisom Martina Škrtela.